Zdravím všetkých. A chcem povedať, že prečo je vlastne enduro najlepší šport pre mňa. Musíte byť komplexný jazdec, čiže už fyzicky, alebo aj technicky zdatný, horná, dolná časť tela. A tým pádom sa dostanete na takéto miesta, kde sa bežný človek nedostane. Hej, a jazdiť takéto traily, dole, kde si úplne vyčistíte hlavu, je tam kopec zábavy a adrenalínu. A preto to ten šport robím. A preto to je ten šport najlepší na svete pre mňa. Ten masaker! Toto je ono! Takýto raz majú prakticky všetky traily. Ten vrch klame, lebo je troška menej náročný technicky, ale ak sa dostanete, už idete, blížite sa k tomu lesu, a už pribúda viac kameňov a korene a je to strmšie, takže tam dole je to dosť strmé, ale nemám to zachytené nikde na videu. Respektíve kolega má video, ale k tomu sa asi nedostanem tak skoro. No, chcel by som povedať popri tom, jak jazdím tento trail, aby to video malo aj nejaký význam, tak nejaké moje poznatky. A už ako klasicky na takéto destinácie, čo sú nad lesom, chodím aj odporúčam to vám podľa počasia. Hej, že ja si pozriem 3 dní pred odchodom, aké je počasie a jednoducho vypýtam si z roboty dovolenku a idem. Nie každý to môže, ale ak sa vám to dá, robte to takto. Čo sa týka trailov, tak nebudem vám tu ukazovať traily, lebo dobre rozpracované to má na YouTube Trail Hunter, stačí si dať Trail Hunter Davos a on tam má rozpísané, ktoré traily a podobne, len tiež tam nehovorí o tom, že keď sa, alebo vlastne ukazuje tam, že keď je zlé počasie, tak ako to tam vypadá, takže určite pri takomto počasie je to o moc lepšie, ako že vám tam má mrholiť, alebo nebodaj ešte aj zima. Nehovoriac o tom, že by vás tu chytila takto niekde búrka, po prípade vlastne keď je búrka alebo keď prší, tak sú tu mraky, tak je hmla, není vidieť. Takže určite podľa počasia. No a Davos, vlastne okolo Davosu sú tri kopce, na ktoré idú lanovky, po prípade na jeden ide dokonca vlak. Lenže tie traily dole sú veľmi ťažké, v prípade nie je tam žiaden flow vyhladený, hej, takže nejaké deti, manželky tu určite nebrať, skôr sú tu aj také e-bikeové túry po chatách, ale tiež akože je to strmo hore a aj niektoré idú trocha po tých trailoch, takže treba mať určitú kondíciu aj na tom e-bike, aj nejakú techniku. Chcel by som povedať nejaké základné info o jazdení v Davose. Jedná sa podľa mňa o jednu z najlepších lokalít prírodného enduro jazdenia. Nejaké bikeparky tu nehľadajte. A čo by som chcel tak povedať, že je to asi 8 hodín od Bratislavy. A ubytko sme si našli priamo cez Davos stránku. Vyšlo nás to, nie lacno, 115 eur na deň, na osobu, ale je k tomu raňajky, je k tomu bypass, je k tomu wellness. Takže podľa mňa tá cena nie je taká zlá, len treba ísť hovoriť na stránku Davos Clusters a tam si vybrať hotel bike friendly, kde je vlastne jedna z možností, že ubytovanie spolu s bike passom. A podľa mňa 3 dni úplne stačia. A ako hovorím, je to čisto enduro lokalita, bike parky tu nehľadajte skoky, ale takéto nádherné traily, prírodné, vo výške 2600 až 1600. metrov nad morom. Takže tak. Určite si sem prídite niekedy pojazdiť doma rád prírodné veci. Čau. Svadba v horách. Ale zgute. Také. Tam ideme, Jakobshorn.
Na to, že je 15. júl, tak snehu ešte dosť, takže tak. Takže niektoré traily z časti pod snehom a ten najvyšší z 2100 metrov, tak ten bol uzatvorený kvôli snehovým poliam, tam sa nedalo vôbec ísť. Toto je Peter, nepresvedčil som ho, hneď zajačik. Beha, nepresvedčil som ho, aby išiel dole lanovkou, ako všetci normálni. Musel ísť týmito snehovými poliami, čo je úplne blbosť, lebo sa to len šmíka. A ja idem vekne lanovkou. Nachádzam sa 2800 metrov nad morom v Eisfluchjoch. A tam ideme niekde tými trailami dole. Tak to je. V Davose aj v júli musíš rátať so snehom. Nebaví ma tieto snehové polia jazdiť. Randa, kde sme. Čiže sneh sa topiaci. To bolo asi nejaké iglu. V zime spravené a sa to zastopilo. To asi spalo alebo niečo. Kopec drátov. Také chodbičky všelijaké. Vlakom ideme do 2600 metrov. Potom ešte 2800. Turisti a cyklisti spolu. Aj na trailoch, aj na chodníkoch. Funguje to. Odtiaľ sme došli z vrchu 2800, stiaľ s lanovkou, ale a ideme, bude problém teraz, ideme čiernym trailom, potom tam, tak dole. Bicykle dali dneska zabrať, tak je toto sú nové plášte, takže a ideme sa okúpať toto. Alebo aspoň očistiť nohy, nie? This is jazero Davos, alebo jak sa to volá? Aj nevieme. Rada. Prišli sme po búrkach a teda bola dosť búrka veľká, že na Slovensku pohodu odpuklo a tuto tiež potoky všetky rozhodnené a toto už je deň po, takže neviem ako tam vidieť, že to bolo, tá tráva bola mokrá celá. Thank you. Ako rozbité? Rozbité. Tak kršalo. Momentálne ideme Alps Epic Trail, takmer 40 km dlhý trail, samozrejme aj s výšlapmi. To považujem za taký IC trail, alebo proste pre e-bikerov, lebo samozrejme nejde sa len dole, ale aj hore, a keď sa ide hore, tak je to tiež dosť technické, ako na kondičku, na normálnom bicykli, kamenisté, strmé výšlapy. Na e-bike dateľné, ale takto iba pre špičkový IC riderov hore šlapateľné. Nám dal teda poriadne zápravy aj dole, aj hore. Po búrkach, tak potoky sú rozbúrené, ale na to, že včera boli búrky, suché, alebo ideál.
si odpalil ráfy, takže odporúčam vložky alebo minimálne dušky nosiť so sebou. Ty vole! Pomáhajte! Choď, choď na tú zvážnicu. Stoj, stoj. Stoj, stoj. Piči, je to tu. Aha. Čo? Konec. Čo? Ká. Chcel by som povedať, že v týchto terénoch noste aj dušu, lebo Ráfik prdeli a už mi nešiel tmel, takže duša zachránila ma. Takže dušu do Alp treba brať do batoha. Až niektorí berete len pre istotu.